A čo ste to robili takto v noci? Užívali sme sa. Žena! Tak sme sa tvárili, že sa boskávame. A Šimon len vyvaloval oči. Tak teraz som musíte pokračovať. V čom? Aký trest môžeš dostať? No, zatiaľ je to len pokuta, čo ja viem, takých 5000 eur, no. Zlato, poďme. Je zaujímavé, že ešte včera bolo vaše chodenie štátne tajomstvo. No, vďaka tebe už nie je. Hranica. V piatok o 20:35 na Jojke.